Peter Sagan sa dočkal. Dobrý večer. V štvrtej etape pretekov okolo Kataru slovenský rýchlik po prvý raz pokrstil dres týmu Tinkoff Saxo pódiovým umiestnením. No a poďme na domáci hokej. Natiahne úradujúci majster HC Košice svoju víťaznú šnúru pod Oremusovým vedením po zápase s Piešťanmi na číslo 6? Duel prvého z 8 je akousi generálkou potenciálnej dvojičky pred play-off. Kôl pred koncom súťaže hrozí účasť v baráži Žiline a Skalici. Oba týmy majú v tabuľke rovnaký počet bodov. Dnes to mala ťažšie Žilina na ľade vicemajstrov z Nitry. Poďme na nočné zápasy NHL. V nich Slováci nebodovali, ale výborný výkon podal brankár Islanders Jaroslav Halák. Slovenský hokejový reprezentant Andrej Sekera zrejme opustí Karolajnu. Vedenie Hurricanes ponúka 28-ročného obrancu na výmenu, keďže sa so Sekerom nevedeli dohodnúť na finančných podmienkach novej zmluvy. Záujem údajne prejavili Detroit a Anaheim. Hokejisti Slovana Bratislava dnes odštartovali svoj posledný tohto sezónny trip na ľade suverénneho lídra KHL moskovského CSKA. Belasi prehrali zahambujúco 0-12 a zaznamenali najvyššiu prehru počas trojročného pôsobenia v nadnárodnej súťaži. No a poďme na tenis. Martin Kližan postúpil do druhého kola turnaja ATP v brazílskom São Paulo. Slovenský tenista v dramatickom súboji s domácim Tomasom Belučím odvrátil dva mečbaly a postúpil po setoch 5-7, 6-3 a 7-5. V anglickej Premier League zdolal Liverpool s Martinom Škrtelom v zostave Tottenham 3-2. Víťazným gólom sa blísol striedajúci Mario Balotelli, ktorý sa strelecky presadil po vyše polročnom pôsobení na Anfield Road. Basketbalistky Good Angels Košice sa v Euroligovej A skupine predstavili na palubovke ruského Jekaterinburgu. S jasným favoritom prehrali 52-75. No a náš dnešný frajer na záver je čínsky futbalista Yang Zipeng, ktorý sa v ázijskej lige majstrov predviedol takýmto fantastickým volejom. Dnešný večer na Markíze si užijete v spoločnosti hrdinov z búrlivého vína a chýbať nebude ani premiérová epizóda Rodinných prípadov. Majte sa dobre a zajtra dovidenia.